No a teraz už by som rada pozvať tuto za mnou, že vraj beťárky, už ste boli u nás, Ľubka Hroncová, prichádzate z Brezna, takže ozaj ste všetky 4 beťárky, či len ty si tá najväčšia vedúca? Všetky sme beťárky. Ale ty si najväčšia s heligonkou. Ja som heligonkárka, no, tak. Tak nám prezrať, čo nám zahráte, čo ste si pripravili. Dáme pekné balocké pesničky. Juj, to sa tešíme. Dobre. Beťárky na čele s Ľubkou Hroncovou.